Kamenné kráľovstvo. Žil raz jeden chudobný mladý horár. Ledva mal čo do úst dať. Až prišiel deň, kedy nemal čo jesť. Išiel na poľovačku do lesa. Nedarilo sa mu. Ulovil iba jedného zajačika, ktorého zjedol. Ráno sa zobudil a zbadal líšku. Bežal za ňou. Líška vybehla von z lesa. Horár tiež. A čo vidí? Hrad. Rýchlo beží, aby mu dali niečo zjesť. Ale namiesto ľudí vidí kamene. Jaj, čo sa to s nimi stalo? Beží do hradu a tam skamenené stráže. Sluhovia, kráľ, princezná, no všetci. Až na jednu starú babu, ktorá sa každé ráno umývala v rieke krásy. Mladенec to využil a zlú babu utopil. Kráľovstvo sa premenilo na krásne mesto. Mladý horár dostal za odmenu princeznu a kráľovstvo. A možno žijú dodnes, ak nepomreli.